Dobrý deň, moje meno je Andrej Zavržel, vítajte v podcaste JOJ24 a môjim dnešným hostom je Štefan Farkas, nie Farkas, čo málo ľudí vie. Ahoj Andrej, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si prišiel. <kým> Zavolal som si ťa sem, lebo <kým> poznáme sa dlho. Áno. Spolupracujeme veľmi dlho, ale veľa ľudí nevie možno to, čo viem ja o tebe a možno aj o celkovom projekte. Chcel by som, aby sme to porozprávali aj fanúšikom, aj divákom. Takže možno začnem na teba tak netypicky, na rozdiel od iných ľudí, čo s tebou robili rozhovory. No, mám z toho veľkú radosť. Otázky na telo mám najradšej. E, preto som prvýkrát možno zvažoval, že či niekde pôjdem, lebo ty naozaj vieš o mne toho naozaj dosť a nie každému sú príjemné tie otázky na telo, ale pre mňa to bude výzva a zase na druhej strane možno sa ľudia dozvedia aj niečo nové, zaujímavé. Na schvál som ti ani ten okruh otázok neposielal, takže je to taký zámer a začne možno hneď z hurta. Kto bol Štefan Farkas, keď dovršil 18 rokov? No, začína z hurta. Dá sa povedať, že som bol také prudkejšie, akčnejšie dieťa. Do, od nejakých 16 do 18 som sa pohyboval v partii chalanov, ktorí sa radi chodili byť, radi robili ptakoviny ja som ročník 81, čož na kysúciach v tej dobe bolo úplne bežné, buď si patril do nejakej partii alebo si nepatril nikde, čiže sme sa museli všetci prispôsobiť no bol som aj ja taký akčnejší dá sa povedať, že jeden z takých živejších chalnov, ktorý chodil po diskotekách, mal rád výzvy a ja neviem, ako to tak správne nazvať, proste boli sme mladí, hlupí Snažili sme sa veľa cvičiť, dokazovať si toho, že zvládneme aj starších, aj silnejších chlapov, ako sme my. Na do 18 som bol taký aktívny bitkar, sídliskový, dá sa povedať. No a od 18 rokov, keď už to bolo také tuhšie, tak bolo na čase odísť radšej zo Slovenska a zmeniť partiu, hlavne odísť partie, lebo s tou našou partiou by to asi nedopadlo úplne tak slavne. Keď sa vrátim, alebo keď približíme tú partiu, to bola, ak sa nemýlim, partia okolo a spol, to asi ľudia, ktorí sa vyznajú, asi vedia, o kom hovorím. Uh, no, uh, niektorí, niektorí k nim patrili, hej, niektorí tí chalani uh, robili na ochránkach a je pravda, že ako mladý chalan som úplne začínal prvé miesto ako um, viadzovač v rokovom klube. A potom postupne som robil hrozne po nejakých podnikoch. A samozrejme tých chalanov, ktorí strážili aj, aj tohto šéfa podsvetia, som poznal. Aj sme sa stýkali, však samozrejme na diskoteky chodili. A dá sa povedať, že v tej dobe... V tej dobe títo ľudia aj tie diskokluby de facto vlastnili buď priamo alebo nepriamo. Hej, nemuselo to byť priamo, že gorila, ale, ale napríklad jeho rôzni, jeho kamarádi a podobne. A bolo to už také hrane, že si musel odísť alebo si radšej chcel odísť dobrovoľne? Ja som nikdy nebol, že... M, niečoho obvinený, hej, v súvislosti s týmito ľuďmi. A, ako... Jadzova, čo alebo ako človek, ktorý občas bol niekde na vstupe, som sa s tými ľuďmi stretával v rámci práce, ale ako, že by sme boli nejakí kamarádi alebo že by sme niekde chodili, to nie. E... Ale prišli asi nejaké také situácie, že boli aj konflikty, asi na tých diskotékach predpokladám, že boli častokrát bitky hlavne na kysúciach to v tých rokoch muselo byť tiež celkom Celkom u, u, nás, zaujímavé. u nás to bolo nás to bylo aj výhoda takže uh, ja som túto robotu robil akože pri ležitosť, ne, hej že to nebolo nejaký že stabilný príjem uh, ale bolo to divoké, zase na druhej strane, tie diskotéky vrajem zvyčajne vlastnili títo ľudia, takže oni nechodili robiť bordel do svojich vlastných podnikov, ale dá sa povedať, že chodili robiť bordel do iných podnikov, niekde napríklad do Povazkej Bystrice, alebo niekde ďalej, do iných miest, za Žilinu a podobne. Tu keď prišli, tak sa zabavili, zobrali si svoje peniaze z tržieb a ja neviem, vybierol listku a podobne a odišli. A... Bolo to také šeliaké, ale akože ja som odchádzal preč preto, lebo ja som mal inú partiu, nie týchto zrovna týchto mafiánov. My sme boli takí výrostkovia, čo zachodevali akože ako by som to povedal, byť, hej. Čiže nebolo to, že tu bola, že by sme boli ja niekde u nejaké mafiánskej skupiny, alebo chodil s týmito mafianami. My sme boli takých 16, 17, 18 ročných chalaní. Chodili sme po zabavách, cieľenie sme trošku sa snažili vyprovokovať nejakú bytku, by alebo, bola aby bola nejaká akcia, aby sme vedeli, na čo máme, na čo nemáme. Uh, veľakrát sme aj dostali. Čo ten... najhoršie sa ti možno stalo. No, uh, akože mne nie, že by, ja neviem, tak ako, čo, bolo, bolo samozrejme prvú, <laughs> kru, ale ja to poviem inač. Uh, uh, za našich čias nejaké také, že MMA zápasy, alebo to, čo, dneska to, čo mladí môžu, hej, že môžu chodiť, ja neviem, na karate, môžu chodiť na judo, môžu chodiť na nejaké MMA zápasy, tak za našich čias nič, toho ne, nič také nebolo. Bolo, boli karate kluby, ale tak tam asi to bolo aj poznámosť. bolo a, to, a toto bolo také, že akože zajímavé. Za mojich čas ani nedalo tomu nejak vyhnúť, hej, lebo v podstate boli sme rozdelení, že horná, dolná kyčerka, akože sídliskovo, mm. potom samozrejme, keď si prišiel niekde na diskoteku, aspoň tak u nás na tak to tak bolo, že... Uh, ja neviem, čaca proti rákovi alebo čaca proti... Uh, Čiže ste sa niekde a... Nie, priamo na diskotekách. Vždycky, Vždycky, sa ťa niekto opýtal, že, že odkiaľ si a keď si zrovna nebol z, toho, z tej dediny alebo z toho mesta ako on, tak už tam bola mela. Mm. Hej? takže... No a samozrejme, väčšina tých bytek bolo akože takých dosť ostrých a už to už Ako sa... Akože lopaty, krompače, popolníky? Mm, vieš čo, keď som robil vyhadzovača, tak s týmto aj chodili na, na diskoteky, aj s, aj s sekerami, aj s nožami. Mal som pred barom takú veľkú popolnícu, takú tu okrúhlu mm. a do toho som vlastne všetko, čo som tým ľuďom našiel, to hádzala potom, keď odchádzali, tak tak si to zobrali, alebo si potom prišli niekedy inokedy, keď boli triezvejší. Zo začiatku, keď som začal robiť tom bare, tak boli voľne, voľne stoly a li, to je stoličky. A odstupom času sme zistili, že... bola si lepšie no Presne tak. Odstupom času sme zistili, že lepšie to prišrobovať a... Mm, bravím, na, na Christusia to bolo veľmi tvrdé, bola to veľmi vysoká škola, akože, čo sa týka mm, tej bezpečnosti a ja som to vnímal vždycky takto. Ja, aj dnes, keď idem na diskoteku, ja sa proste nedokážem baviť. Mňa tam nikto neuvidí tancovať, mňa tam nikto neuvidí Skorej streľby? Uh, presne, úplne, že uh, mám to už tak za, za tých pár rokov, ja som to nerobil dlho, hej, vrajem, bolo to príležitosť, keď niekto vypadol, alebo chvíľkami je, že, ja neviem, 2-3 mesiace v kuse, potom zase nejaká doba, nič a potom zase. Vyčajne, keď ma kamarádi poprosili, že potrebujú, tak ako mladí sme chodili, tak to robí vyhadzovačov. Uh, v rámci zábavy sme sa chodevali byť. No. A u mňa, u mňa bola vlastne prvá tá, prvá tá, ako by som to povedal, uh, prvý ten impuls na odchod zo Slovenska, keď som dostal podmienku raz za jednu bytku a vtedy som si povedal, že čo blázniš uh, s, ch s chalanmi a spôsobom života, ktorý žijem, to je jednoznačne, basa, alebo... jednoznačne to doťaneš do basy a hlavne potom som si uvedomil, že vlastne keď takto niekomu niečo urobíš, že to môže mať trvalé následky. Ja som mal šťastie, že to teda nedopadlo nikdy takto. Čiže bolo. si dospel. No, tak šokovo. Uh, šokovo, pretože som sa dostal k zariadeniu v 18 rokov, pred 18 rokmi, 17, s ktorým som dokázal odpočúvať telefóny. Uh -huh. Pochválil som sa jednému policajtovi, že také niečo mám a uh, prišiel ku mne domov, ukázal som mu, že to skutočne funguje a ja som začal nahrávať s tým zariadením telefónne hovory. Tam bol jediný problém, že nevedel som, kto volá, ale mm -hmm. ja som chytil proste nejaký hovor a počul som jednu aj druhú stranu. Hej. Ale z jakého telefónneho čísla volali, na, alebo nevedel. kde, to som nevedel. Hej. Čiže ja som začal toho hovory monitorovať, nahrávať si ich na pasku, keď to bolo o ničom, tak, tak som to vypol, že nenahrávam, a keď to bolo niečo zaujímavé, že evidentne sa tam jedná o prípravu na nejaký trestný čin, tak som to spracoval, nachystal a potom som dal vedieť, že niečo mám, policajti prišli a boli happy. Vôbec nechám... <laughs> Operatívna činnosť už e, v mladom veku. No, to je to, že ja som aj, to aj toho vyhádzovača vnímal vždy ako bezpečnosť. Aj, že nikdy som to nevnímal. To, že sme sa chodili byť ako deti, ako som povedal, hej, alebo ako mladíci, tak to bolo také, že nejaký adrenalinový zážitok. Mm -hmm. Ale k tej bezpečnosti sa dá povedať, že som mal blízko fakt od 17 rokov a takto som sa zoznámil vlastne poprvýkrát aj nejak uh, bližšie s policajtami. Začali sme vlastne, uh, začal som nahrávať tie hovory, oni nechápali, kde som to zohnal, tak som to vysvetlil, že otec robil uh, v zahraničí, že to od nikoho dostal. Mm -hmm to zariadenie malo byť z Ruska, stačilo iba, nebudem to nejak špecifikovať úplne, že presne, stačilo iba naladiť tú správnu stanicu, ozvalo sa a potom sa pustil hovor, Ou, hej. Ale vravím, nevedel som, dovola, neviem, že kam volá. Čiže zaujímavý bol obsah. Áno. No a tu som začal rozdávať kriminálky a vtedy vlastne tí chalani mi prvýkrát vraveli, že, že nebuď pišta sprostý, Vyser sa ty na celé bitky, vyser sa na celú svoju partiu, musíš prehodnotiť svoj život, lebo naozaj to smeruje k tomu, že skôr či neskôr, niekomu ubližíš a už ti to nikto nebude akceptovať. Pôjdeš sedieť a, Pôjdeš život. Sedieť a už si poste vybavený. Takže tvoje kroky potom smerovali do zahraničia. No, tam, tam to celé vzniklo ako? Tam musím povedať, že v podstate... Ja som dostal podmienku oficiálne a s tým som ako zamestnaním skončil. Kedy si, to, kedy si na kyslicach bolo strašne malo roboty a ešte keď niekto prišiel ze spodmienku, takže nazdar. Takže úplne, že zaujímavo to poviem, rozhodol som sa, že odídem do Čech, konkrétnejšie do Prahy, doma som to iba oznamil, Zbajal som si veci, vrem kašlem na to, majú chalani pravdu, takto sa dostanem len do problémov, vrajem vyhovoriť sa tak, že z partie, že nebudem chodiť s chalanmi nikam, nedalo, to sa nedá, hej, čo im poviem, že... Mm, kašlem, má, hej, a idem preč, no, jasné. Jasné, že kašlem na vás. Proste som sa rozhodol, že dobre, št, mm, nájdem si nejakú normálnu e, robotu, keď na Gesusia to nešlo kvôli tej podmienke. A vraviem, ani ten spôsob života nebol to, čo, nebol to, čo mm. som... To čo, vraviem, to, čo, pôvodne začínalo ako nejaké nevinné bytky, boli, uh, potom dopadli tak, že už mohol byť z toho vážne problém. Hej, Lebo, Všetko si... má svoje hranice? Bolo to, v určitej chvíli to bolo, že všetci to tolerovali. Dokonca veľa policajtov, mojho, môj, ročník, sa chodili byť s nami. Hej? Keď to, teraz sa so tak mm -hmm. zoberiem, že dneska prídem domov, vidím, že sú so policajti a takisto sa chodili s nami tlusť. Tam išlo len o to, že doma smolu. Hej? Keď si sa s niekom, aby som to ešte tak dal na, na ten, na ten... Na súbis, pravú, hej? Mieru. Na pravú mieru. Proste ja by som niekomu, niekoho zbil a on ma udal vtedy a mám, mal som podmienku ten kamarát mohol tiež niekomu niečo urobiť, ale on to bral tak, že chlap chlapovi, obyčajná ferovka a nebol to vôbec nikde riešiť. Hej? Takže to zase neboli nejaké také, že šiesti, desiatí by sme sa na niekoho vrhli a takto zmlatili. Zvyčajne to boli také ferovky, ale niekto, niekto to potom mal potrebu riešiť ďalej. No a ako som povedal, vrátim sa späť k tej tvojej otázke. Chcel som zmeniť ten spôsob života. Nechcel som hlavne, aby um, som si niečo takýmto, takýmto, spôsobom života úplne, že pokazol život, alebo aby som bol vnímaný jak nejaký vagabund, čo sa chodí mláťaci. Proste som sa v 18 alebo niečo medzi 18 19 rozhodol, že sa zoberiem do Čiech, pobalil som si veci, zobral som si 2000 korún a s dvoma tisícami som sa vybral do Čiech. Podotýkame, že ten začiatok bol brutálne ťažký. Prišiel som rýchlkom do Prahy, zobral som si Ty si tam nikoho nepoznal? Nikohu. Nikoho. Nikoho. Ani mal... ubytovanie si nemal? Nič, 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 nie, akože Normálne nič. Som Čisto na pankáča. Proste som sa rozhodol, že to celé e, začnem úplne ináč. A že proste tento život e, není dobrý. Ani tie bytky, ale ani tá, to, že som nemal tú robotu. Mňa to štvalo, hej. Že nemá človek príjem, tedy som ešte bol na podpore. Vlastne, ak som išiel zo školy, tak zrazu som sa ocitol na podpore. Tak zrazu začal život a zrazu že čo? No, presne tak. No a tým, že som to, to na začiatku hneď e, dostral s podmienkou, hej, tak to už som bol vybavený aj z robotu. Takže jediná možnosť bola, keď som chcel normálne žiť, aby som išiel do Čech. Hej, čiže došiel si vlakom do Prahy? Došiel som do, vlakom do Prahy, zašiel som do prvého novinového stánku, tam som si kúpil, že avizo, tam boli inzeráty, a našiel som si inzerát, e, že príjmu SBS karát, dobre počúvaj, to je proste reálna vec. Uh, tam bolo, že hľadajú sbs tak som si pekne našiel že číslo. číslo zatelefonoval som to oni, že tak prídite na firmu, přijedite na firmu hm. tak som šiel No a oni vravia, že kedy môžem nastúpiť. Ja vravím, že mne to je jedno, že kľudne aj dnes, ale ja som to myslel akože obrazne, že od dneska ma môžu prijať, vystrojiť a zajtra napríklad niekde poviem, pôjdem akože na nejaký objekt. To oni že OK, tak zavolali e, zásahovku, to boli tí chalani, čo chodili na kontroly po objektoch, e, dali mi výstroj, uniformu, odvezli ma na objekt a hneď prvý prv... a zrazu robota. 48 hodín som bol na tom objekte. Fú. Moja prvá šichta je. Čiže krás do ohňom. No, úplne. No, a teraz, aby to bolo jasné, prvý ten mesiac som odrobil 555,5 hodiny. No a teraz ti poviem, že keď to tak začneš počítať, a to veľa ľudí, čo to bude pozerať, budú tiež počítať, tak to hneď upresním. Pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota som bol v práci, nastupoval som v máji, v lete, čiže vonku teplo jak svinia. Robil som na vrátnici v jednej logistickej firme. No a... Pondel, gutro, streda, to piatok, sobota som to mal platené, bol som non-stop v robote. E, so svojím zamestnávateľom som bol dohodnutý, že môžem 3 hodiny pospať na stole. Hej, čiže takto som pospal normálne v robote na stole, potom som fungoval ďalej. A v nedelu som išiel vždy na obytovňu sa prespať, lebo e, už sobotu som mal takú trašku, taký vypínalo. som bol unavený, že normálne bolo vonku síce teplo, ale ja som sa triasol zimu. A celú nedeľu Absolutné vyčerpanie. Úplne. No a celú, celú, uh, celú tú uh, nedelu som prespal, no a v pondelok som išiel uh, do roboty. Zase, zase na ďalší týždeň. No, ale najlepšie bolo, že toto všetko bolo na niečo dobré. Za na tej vrátnici robili SBS kary, ktorí keď ma zaučovali, tak mi povedali, oni sa nestarajú, tu každého pustíš a podobne. ja mu vrajom, že počúvaj, ale ty si divino, ne? Že keby mala vrátnica v logistickej firme fungovať tak, že ja tu sa budem tak každého pustia, tak sa to tu rozkradne hlavne majú tu elektronického vrátnika, nie mňa. Hej. No a vrajím, ja som to neprišiel šaškovať. Za prvé, ty mi nevrál, čo mám hovoriť, ja viem sám, čo mám robiť alebo čo mám robiť, mi nevral. Takže v kolektíve hneď obľúbený? Vynikaj, presne tak. Veľmi obľúbený a takisto som bol obľúbený medzi vodičmi, ktorí prechádzali cez nákladovú vrátnicu. Do tej doby nikdy nepoznali, čo je kontrola, a keď tak, tak to bolo vyslovenie iba taká, ahoj, že... Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj a tak. A na kamerá by to vyzeralo, že sa kontrolujú kasliky a podobne. Ja som začal robiť to, že som začal otvárať tie spodné kastliky na kamiony, kde sa dávajú palety. Začal som riadne kontrolovať nákladový priestor. Začal som montovali riadne kabiny a vodiči mi ináč nepovedali ako Hitler a už sa len zbierajú, kedy mi rozbijú hubu. No a neboli sami. Mm. Hubu, mi Škrat, aj moji hubu mi chceli rozbiť aj moji vlastní kolegovia, pretože zrazu museli, as, robiť. Zača, zača, mm. museli začať robiť, takže brutálne som lezol všetkým na nervy. Samozrejme, ja som si išiel svoju, takisto ako som si išiel vždycky svoju, tak aj tu som si išiel svoju. Keď niečo robím, tak na poriadok, a není je jeden najmenší dôvod, aby som tú robotu alebo tú svoju činnosť nejak odrbával. No a raz cez tú bránu išiel miliardár, majiteľ firmy. Nebudem ho tu menovať, lebo to by asi nebolo úplne najvhodnejšie, ale išiel tam, on bol na kontrolách na svojich skladoch a išiel cestu vrátnicu a myslel si, že prejde bez nejaké kontroly. Proste na vrátnici mi zahlasil, že tuto mi otvorte rampu, ja som majiteľ, idem domov. No jasné, panačku ty si majiteľ, ja ti otvorím a ideš domov. V poriadku, dve, zadný prosím otvorte, a vzhľadom tomu, že máte folie aj na dverách zadných, na aute, tak chcem otvoriť aj to. A jak sa to se mnou bavíte? A vraj no, tak, ako tu mám nakazané. Mám skontrolovať každé vozlo, ktoré odchádza a vy nebudete výnimka. A aj teoreticky, keby som pripustil, že ste majiteľ spoločnosti, to nemení na tom, že sa máte potrobiť kontrole, pretože smernice, ktoré sú platné, ktoré sú vydané majiteľom spoločnosti, je, že každá osoba, ktorá opúšťa areál, má byť skontrolovaná a výnimky tam žiadne nie sú. A jak sa zatváril? Nasraný bol jak čert. <laughs> Vyslovene bol nasraný jak čert. Môže si predstaviť, že v jeho svete je málo ľudí, ktorí mu čokoľvek odporujú, než ešte nejaký... Fagán? Teda, nejaký zo Slovenska. Spagán, zo Slovenska e, a on mu bude hovoriť, že čo má robiť. No ale ja som mal trik. E, tá nákladová, e, ten výjazd e, cez vrátnicu je za 24 hodín 600 kamionov dovnútra a uh -huh. 600 von. Za deň. Za tých 24 hodín. Čiže hodin. masaker. Čiže masaker brutálny. V podstate tam, keď si bol na bráne, tak v kuse si kontroloval auta. No a vedel som, že keď ho tam nechám vytuhnúť, tak nie ja sa s ním budem ale musieť dobíjať, ale tí kamionisti mu uh, bez ohľadu na to, že kto je, je, je že sa o neho postarajú. Zistil, že nemá šancu, nechal sa skontrolovať a ja som myslel, že tak tá, tá naše stretnutie skončilo a že nič, ale on vyšiel von za reálu, odstavil si auto za bránou na parkovisku pre kamiony, ktoré čakali na vstup do firmy a prišiel dovnútra a vraví, no ja som nad váma promýšľal a mi sa to celkom líbilo, čo ste udelal. Mm, docela máte to hezký prístup k tej bezpečnosti a ja vravím, vy ste naozaj majiteľ? A on vrav, že jo, vy, vy ste. Tak sa mi predstavil, ja som vyťahol zo šuflíka asi takúto hrbu A4 a každá tá jedna A4 bola záchyt za, tých, za dva mesiace, čo som bol na bráne, som zabavil 1240 prázdnych palet. Tri plné palety mlieka. Zober si, že to sú roky. Mm -hmm. Hej? A do dneska si to pamätám. Tri plné palety mlieka, čo chceli ukradnúť, 1200, 1240 paliet prázdnych. Vždycky ukradli dve, tri, ale ja som to mal všetko napočítané, som si robil presne štatistiku. Poznávky poznámky. Neviem si pre koho, lebo to v podstate nikoho nezajímalo, iba mňa, ale tak e, e, mákal som na tom. No a prijal som sedemkrát úplatok. To ti vysvetlím hneď ako. Predstav si, že prvý mesiac, keď som prišiel do Čiech, tak som mal e, 2000 korún a ubytovňa z stále neviem, nejakých 150. A ešte si zober, že strava, fajčania a podobne... Ja normálne som nemal peniaze a každý týždeň som si bral zálohu v robote. Ale keď som chytil kradnú čofera, čo mal nakradnuté plné, e, plnú kabinu alkoholu, lebo však tam sa vozil aj chlas, tak drahý chlas mal v kabine pod e, postelou schovaný, tak mi dával, že vtedy ešte boli marky, že tu máš to marek, tu máš 200 marek, nechaj ma prejsť. A ja som zobral 200 mariek, zavolal som policiu a Eurajim. no tam má nakradnuté zbožie, tu som zobral úplatok, s týmto ma chcel úplatiť. A on keď čítal tie zápisy, tak on bol z toho hotový. Hej. proste neexistuje, že... Ja som bol úplne v hajzle, ja som fakt nemal práchy. Teraz som použil vulgárne slovo, ospadlujem sa, tak to si vypípnete. Ale proste bol som v situácii, že ako obyčajný žebrož, som si bral fakt zálohu, aby som prežil. A mohol som si úplne v pohode zobrať, nikto by to nevidel, lebo by to bolo v kabíne. Cez kameru nie je vidieť na tú obrovskú vzdialenosť, mm -hmm. že čo si v tej kabíne robil, proste si robil kontrolu. Jasne. Mohol som zobrať prachy a mohlo byť všetko v pohode. Nemusel som si brať zálohu, ja by som bol v klide, šofér by bol peniaze by v klide, boli. peniaze by boli, ale neurobil som to. To je proste tá mentalita, že uh, no v žiadnom prípade, lebo neoklamem toho majiteľa firmy alebo svojho zamestnávateľa, ale prvom rade by som urobil sám sebe zle. Čo že... dôsledku no, to dostalo a, niekam? A k tomu sa práve dostaneme. On keď to čítal, tak... Uh, e... ja si asi zaťukal, že čo to je za Magora. Áno, to určite. To si ťukal celú dobu, lebo však to nebolo len úplne také. To ešte porozprávam ďalej. E... proste jemu sa ten prístup páčil a povedal, že za týždeň by sa chcel so mnou stretnúť. A ja hovorím, no a v jaké veci? Že no, rád by som vám dal nejakú ponuku, za týždeň si vás zavolám cez asistentku a dostanete nejakú ponuku a potom sa mi vyjadrite, že či áno, alebo nie. Pýta sa ma, že, popýtal sa ma, že či mám register trestov čistý. A vtedy... Vtedy, vtedy ma tak zamrazilo, vrajem, no, asi mi chce dať nejakú ponuku a teraz, keď sa dozvie, že mám v registri niečo, tak ma hneď pošle do hajzlu. A, a ježiš, zase ja som prvá škrede No, vravil som mu, že no, v Čechách mám čistý a na Slovensku, že nie. A on že, a čo máte v registri, čo ste urobil? Vrajem nejaké bytky. A on, to nevadí. To je zrovna niečo, čo, čo akože mi absolútne nevadí. Možno, že sa nám to ešte niekedy hodí na tých zlodejov a tak usmial sa, odišiel. Ja som si myslel, že no, nejaké zabudne. Také, zabudne, však nejaký prázdne slova. Uh, to by SBSK niekde nabráne. Človek, ktorý je naozaj miliardár, aj známy, aj všetko, uh, tak uh, určite bude za týždeň rozmýšľať nad nejakým Štefanom Farkasom z vratnice nákladovej. No, divil som sa, volala mi asistentka, pán Farkáš, aby to tak hodnej, na jednu si udelejte pauzu a přijeďte do našej kanceláže, pán Majtel by chcel s váma o niečom mluviť. Tak, prišiel som do tej kancelárie, Vrával, že si nechal skontrolovať ten môj register trestov, lebo však ja som si ho bral zo Sloven aj zo Slovenska, keby mm -hmm. ho náhodou niekto chcel, že si zistili tie paragrafy, ktoré som tam mal, že naozaj to bolo vytržníctvo a bytky, že toho nezajíma, že dôležité, že nemám žiadnu krádež, že nikdy som za to nebol riešený a že on potrebuje spolahlivého človeka, ktorý sa nebude bať zlodejov, nebude sa bať podvodníkov, žiadnych organizovaných skupín. A to, že som sa pobil, že to je len dobre pre mňa, lebo že keby som bol náhodou niekedy napadnutý aj takýmto ľuďmi, tak sa obránim. v podstate vtedy mi dal tri také uh, ponuky, ktoré mi úplne akože vybili poistky. Prvá ponuka bola milión korún českých bezúročne, to znamená, že mi dá milión korún, aby som si založil vlastnú bezpečnostnú agentúru, nechce po mne vrátiť ani cent navyše, mm -hmm. alebo respektíve koruny, lebo však sa bavíme o českých korunách, s tým, že budem strážiť na začiatok jednu veľkú logistickú firmu a keď sa osvedčím, tak mi dá všetky jeho logistické firmy. To bola ponuka číslo 1, ponuka číslo 2 bola živnosť a ponuka číslo 3, že budem kmeňový zamestnanec. Na rozhodnutie mi dal týždeň a tým sme sa rozlučili. Povedal, že no už teď idete, mám hodne práce. Za týždeň som sa tam zastavil. Rozmýšľal som nad tým usilovne, že čo teda príjmem. Prijaci prijal? Prijať som prijal. Aj keď sú to bezúročne peniaze odmietol som, povedal som, nechcem sa zadlžovať, náhodou vám niečo preletí cez hlavu, vy ma vyhodíte, ja tu, budem milión mať, na krku. Ja tu budem mať milión na krku, SBS karské veci, ktoré nakúpim pre tých ľudí, na čo mi to bude. Vravím, na toto sa necítim a hlavne som mladý chalán, ja si žiadny úver nechcem brať, aj keď je to bezúročné, vravím, je to šlachetné, nie, živnosť pre mňa zbytočne vyhodené peniaze, mm. a aj účtovníčka, je všetko možné, tak takto sa nejak angažovať nechcem. No a zobral by som teda toho zamestnanca. No a teraz, dobre, počúvaj, toto mi pomohla tá sbs ten prvý mesiac. A on že dobre, no, tak keď chceš byť zamestnanec, tak sa pojme dohodnúť. Ja navrhujem plat, aký máš v sbs -ke. Na začiatok. Vrejme, dobre. On že, no a koľko máš? A varajem, no 30 tisíc. Podotýkam, že vtedy e, v Čechách boli platy 7 tisíc korún. Mm -hmm. A onže, že, čo? 30 tisíc? To, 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 to mlžeš. A ja som mal peňaženku, tam som mal vyplatnú pásku. Ukázal som mu vyplatnú pásku a tam bolo 30, 30 tisíc hrubýho, 21 840 čistého. Vrajem, nech sa páči, tuto máte na páske. A onže zahrešil a vraj, to takhle dobře platím agentúru? Mm nepovedal som mu, že mm -hmm. to bolo preto, lebo som tam ťahal a mal som zaplatené 555,5 hodiny. No ale on mi ten plat dal. Išiel som podpisovať zmluvu, už ma tam čakal finančný riaditeľ a jemu sa tá suma nezdala, tak už tam mal nachystanú pracovnú zmluvu, že na 20 tisíc zvriem. Nie, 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 odchádzam, idem späť na tú bratnicu. Tam je dobre. Tam je dobre, tam mám svoje peniaze parádne a pánovi majiteľovi to vysvetlíte vy že prečo som odišiel a nepodpísal som zmluvu. Onže, nie, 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 ja to, ja to opravím a tady nech, nech sa vám líbi. No a od tej doby som začal robiť šéfa bezpečnosti pre prvý obrovský logistický sklad, ktorý pozostával zo štyroch skladov. Bolo tam suché, mrazené, krozdok. E, zasobovali sme veľa e, rôznych firiem, ako je výhradné, napríklad Metro, Macro, Unius, MyBilly, Plusy, lídle a podobne. Mm -hmm. Ja som mal na starosti zrazu celú SBS-ku, oni boli všetci hotoví. Ja som ich postupne všetkých povyhazoval, Každý nový, ktorý tam prišiel, tak bol školený mňou. Ja už som nebol zamestnaný Hej. z sbs ale mojou prioritou bolo, aby tí ľudia pracovali tak, ako som tam pracoval ja. Aby mi bezpečnosť neklesla, aby boli ich záchyty a aby sme dávali na frak zlodejom, vodičom, expedičným pracovníkom, príjmovým pracovníkom. To je obrovský Krátka počet. peniaze nešli do komína. Tak. Uh, u každej firmy, u logistickej, máš dvoch, dva typy nepriateľov, hej? Uh, ktorí ti môžu ohroziť vlastne majetok. Sú tam zamestnanci, ktorí ten, uh, zamestnanci a manažeri, ktorí vytvárajú hodnoty a potom tam máš zamestnancov, ktorí tam prídu vyslovene, aby krádli, aby spôsobovali škody, mm -hmm. aby sa na tom nábalili. Pravde není problém s robotou. Z jednej roboty ťa vyhodia a za, za pár hodín už si v ďalšom sklade. Čiže sú vyslovene organizované skupiny, ktoré takto chodia z jednej firmy krážem. do druhej. Mm -hmm. Tá firma ich vyhodí, nerieši to cez policiu, podpíše nejaký papier, že niečo zostáva dlžný, niečo spláca a podobne. A keď na ňo neprídu, tak narobí podvody a odchádza a potom to isté to robí ďalej. Čiže moja úloha bola dohliadať nad výkonom bezpečnostnej služby, vytvárať smernice, podľa ktorých sa majú riadiť, a potom moja interná, to znamená kontrolovať príjem, kontrolovať expedíciu, kontrolovať lokácie, kontrolovať celý proces vlastne tej logistiky, mm -hmm. hľadať medzery a v prípade, že na nejakú medzeru bezpečnostnú prídem tak ju opraviť a ešte napravať aj vzniknuté škody e, z incidentov, z bezpečnostných. To znamená, že keď sa niekomu podarila nejaká... E, sotisfikovaná krádež, tak mojou úlohou bolo presne prísť na to, ako sa to stalo, mm -hmm. kto sa na tom podielal, akým spôsobom sa ten tovar vynašal, lebo nebavíme sa pozor o nejakých kravickách, že niekto ukradol, ja neviem, kravicu nánukov, alebo kravicu píc, tu sa, bavíme, tu, tu sa bavíme o paletách. Ja, napríklad jedna paletu, čo mi ukradli Žiletu, tak stála 1 450 000 českých korún. Takže tam ten prietok Tí, toho zbožia bol v miliardách, mesačných miliardách, mm. tak samozrejme keď, tam, keď ti do firmy cieľenie prišla organizovaná skupina, ktorá kradla vo veľkom tak tie škody ti išli veľmi rýchlo, keď, keď keby si na to nedošiel a neurobil nejaké opatrenia. Čiže moja úloha bola vytvárať opatrenia a keď bol nejaký incident, tak ho vyšetriť a prijať také opatrenia, aby sa do budúcnosti nemohol stať. Jak sa tie čísla zlepšili oproti tomu, kým si tam bol a potom, keď si nastúpil? Brutálne. Vysvetlím zase. A Nemohli to, nemali to ako robiť, pretože e, nemali to ani s čím porovnávať, mm -hmm. pretože bezpečnosť predo mňou bola iba klasická SBS. Ja som bol prvý člen vnútornej bezpečnosti. Ja som vybudoval kompletne celú štruktúru ochrany, logistiky a všetkých procesov. To znamená, že som dostal absolútne voľnú ruku od majiteľa. A ja som to postupne začal budovať. Režim vstupu vozidel, režim výstupu, režim pri expedícii, režim pri príjme a podobne. Ja som mohol ovplyvňovať už zabehnutý logistický systém a bezpečnosť som si prispôsobil na to, aby tie incidenty sa mi tam nestávali. Čiže a samozrejme, potom sa to aj číselne odzrkadlilo, lebo tým, že ty si zachránil zboží, to si vyčistiť mohol. Hej? Keď niekto sa pokusil ukradnúť paletu a ty si ju na vrátnici, alebo ďaká tým opatreniam zistil, tak si mal zrazu plný palet, plné auto 33 paliet zachránených a mal si napríklad hodnú 50 miliónov. Dobrá, ten, ten majiteľ čo na to, keď si došiel s tými číslami, že hele šéfe, Tady máte ušetrený zboží. Veril tomu vôbec? Alebo on... uh, veriť nemal dôvod neveriť, mm -hmm. pretože samozrejme každý prípad bol riešený policiou. To nikdy nebolo tak, že ja, ja som... Nebol nikdy človek, že niekoho som chytil, nejakú organizovanú skupinu a snažil som sa s nimi dohodnúť. No chlapci, priznajte sa, všetko bude v pohode. A nasrať. Mm -hmm. Ako náhle som zistil organizovanú skupinu, tak som si ju zmonitoroval, Uh, už v tej dobe som mal v Čechách veľmi vynikajúce vzťahy uh, s ekonomi ekonomickou ek ekonomická kriminálna služba. Uh, priamo s krajom. Takže ja som si zavolal uh, kriminálku, ukázal som im, čo sa stalo. Ukázal som, že sa stane a spolu s kriminálkou sme nachystali pascu, uh -huh. Napríklad zo Slovenska, poviem, jeden taký prípad. Najprv prišiel kamion, naložil plný kamion a so zbožím zdrhli. Ja som začal zisťovať, čo to je za firma, lebo nejazdili iba naše kamiony, ale dávali externé. sme dá, aj externé. A predstav si, že na Slovensku vo Veľkom Mediare bola firma, kde boli dvaja majiteľia. Prvý majiteľ zabil toho druhého sekerov. Jeden bol mrtvý, druhý bol za tú vraždu odsudený, bol v base mm -hmm. a niekto z Veľkého medera využil ich existujúcu kamionovú dopravu, ich papiere, ich kamion, prišiel ku nám, naložil plný kamion a ukradol zbožie. A pri, chcel to urobiť ešte raz a ja už som mal nachystané, už som mal urobené procedúry, aby sme to zistili, že čo je falošná firma a podobne. No a mne to hneď vyskočilo do alertu, zavolal som kriminálku a normálne, normálne sme ten kamion nakladali. Ale kriminálka a ja už sme čakali vonku a oni celí natešení, že majú naložený kamión, že, že idú, preč, tak pekne za vratnicou sme si ich zastavili, vyskakali na nich kriminálka, boli tam aj nejakí tí kuklačikovia, urobili bum bum bum, klapy v putách. No a ja som bol Spokojný, pretože zase som prekazil obrovskú krádež. Tá, toto ma strašne náplňovalo, toto ma strašne bavilo. Že si likvidoval takto postupne Áno, všetky zlodiejíčkov. presne tak. Ale nebol som už klasický sbs ktorý chytal nejaké mla, m, malé ptákoviny, Hej, ale no, tu už vyslovene som mohol robiť veľké veci. A úplne ideálne potom bolo aj to, že my sme potom nabrali aj klientov, ako bol Procter Gamble, a podobné. Čiže naše sklady začali aj bezpečnostne auditovať. A bezpečnostný audit znamená, že zo zahraničia napríklad e, z Ameriky, z Veľkej Británie, z Anglické ti posielajú auditorov a ty musíš vydokladovať, ako má zabezpečený sklad, aké opatrenia robíš a podobne. A to ma strašne bavilo. Vymýšľať si nové a nové veci, ako ochraniť ten sklad, ako ho zabezpečiť, aby sa tam zločiny nedostali. A oni zlodinu. boli normálne hotoví. Teraz si zober, že ja som vyučený maliar interiéru, ja som sa nikdy neučil zle, ale na tú školu som išiel, jak som bol sprostý, vrajme, mladý rebel, bytkar, tak aj školu som išiel podľa môjho Aby kamaráda, a len by bolo. Najlepší kamarát môj bol maliar interiéru, ja... A vieš malovať? E, vôbec. Ani <súdňujú> <súdňujú> No, udržím štetku a e, vapno. A proste majster bol ze mňa sklamaný, akože ja som není manuálny typ, ja skorej túto tú, e, makovicu na no niečo užitočné používať. Tým samozrejme nehánim ľudí, ktorí vedia manuálne robiť. Ja im to len môžem závidieť. Ale realita, realita bola taká, že proste nikdy som sa zle neučil, a, a, išiel som na nejakého maliara a v podstate maliar interiérov, oni sa, potom sa ma pýtali tie auditory, že ako mám školu, keď nemám také znalosti. A im hovorím, no som maliar interiérov, no mne to nikto nechcel veriť. A im to prišlo proste absolútne nelogické, nenormálne, že človek, ktorý má ani nie maturitu, dokáže viesť takým spôsobom bezpečnosť. A je pravda, že ja nielen, že som si vymýšľal uh, nové akcie a nové zabezpečenia, ale som aj veľa čítal ohľadne toho, akože som sa zaujímal a hlavne vždy som sa snažil pozerať o, o, pohľadom toho zlodeja. Mm -hmm. Ako by som to urobil ja? Aj s tými medzerami, ktoré poznám. Proste som prišiel na sklad a teraz som začal, ako by som odrbal... Dúmať. A, a presne, ako by som odrbal tú administratívu, ako by som odrbal expedičného pracovníka, ako by som dostal tie palety do, do toho vozidla, ako by som to odniesol, keby som to mal tú prípravu robiť ja. Čiže vžil si sa do toho a... Presne tak. A vďaka tomu, že som sa do toho vžil, tak som vedel urobiť veľa opatrení ešte skôr, než, než, než tý, k tomu došlo. Než tomu došlo. A nevýhoda bola, že ja som poznal aj tie medzery, a ten, ten zlodej, ktorý prišiel aj napríklad na jaty odnikal inač, z iného, z nejakej inej firmy, tak on ešte nepoznal tie medzery. A ja keď som zaplatal e, vlastne aj tie medzery, tak už sa mu to ťažko robilo. Nevrátim, že nemohol zrealizovať. Mohol a aj sa im to párkrát pozarilo, ale môžem povedať, toto úplne v kľude zaklopem, neexistoval jediný jediný prípad, na ktorý sme prišli, že nám bolo stúsené zbožie a že by sme nedopátrali a nepotrestali. Hej? Mm -hmm. A nepotrestali. Vrajím, ja som mal strašne zlé meno, mňa nikto nemal rád, v tej dobe. Iba asi šéf? Iba šéf. Ten ma miloval, ten ma podporoval, nikdy nebol problém s peniazami, nikdy nebol problém s podporou. Uh, dokonca to prerastlo tak, že tá dôvera, že aj som urobil šoféra osobného pre mňa to bola obrovská škola a vďaka tomu aj tá haka vznikla. Ja, ja nič iné ako bezpečnosť neviem. Hey. Jediný rozdiel medzi tou hákou a medzi tým, čo som robil predtým, že prácou pre toho miliardára je, je, že tam som mal brutálny plat, brutálnu pozíciu a robil som pre jednotlivca, čiže pre miliardára. Dneska mám na hovno peniaze. Uh, skoro žiadny čas a robím, uh, dá sa povedať, že absolútne zadarmo. K tomu sa hneď dostaneme, uh, ešte a by som, ale ešte by som sa vrátil trošku naspäť, Čiže začínal si v Čechách na vrátnici a, a končil si ako? Ako, a prečo? Šéf, ako šéf bezpečnosti pre v podstate Slovensko, Česko, Maďarsko. Všade som to tam otváral, ja všetky tie logistiky a všetky som mal na starosti ja. Čiže si mal absolútne dôveru aj od toho to, respektíve majiteľa. Keby mal ja... si, mal, viem to a ja všetko sme sa rozprávali veľakrát, že mal si veľmi dobré peniaze keď si končil, neviem ja či to chceš prezrieť, či nechceš no, To Peniaze nie, lebo však teraz tam na tej pozícii robia ľudia, keby to náhodou videli tak myslím si, že by som mohol mať to ale boli to a... brutálne dobré peniaze Dobre a nastal zlom hej, že, že, že končíš zo svojho presvedčenia Prečo? prečo si zanechal život, úspešný život, plný peňazí, asi uznania minimálne o toho majiteľa, ak nerátame všetkých zlodejov, ktorí ťa neznášali. A všetky, aj normálne ľudia. A všetkých SBS karov, respektive podriadených, lebo museli robiť, či je na jednej strane super. No ale musel nastať ten zlom. Aký, aký zlom nastal a, u, a, prečo sa tak rozhodol? U mňa nastali tri zlomy a ani jeden z nich nebol slabý. Prvá vec bola únava. Po desiatich rokoch som bol hotový. Ja už musím priznať, že posledné dva roky som tú robotu robil na silu. Mm -hmm. Pretože... Čiže si sa už cítil nejak uh, okrem toho, že vyčerpáne už... Už som sa cítil unavený, pretože uh, tomu sa dostanem. Uh, ja som fakt nemal dovolenku. Mne každý rok dovolenku zaplatil. Tam neexistovalo, že by som si zobral, ja neviem, dva týždne dovolenku a išiel niekde. Nebola dovolenka. Čiže a... non-stop v robote? Nonstop v robote. Aj, si býval v robote, čo viem. Prvých 6 rokov áno. Ja som mal baviť príležitostne z práce alebo tak z internetu, čo som si tak písal. Mm -hmm. Ja som nemal byt. Mne v sklade v obrovskej logistickej firme z dvoch kancelári nádherný byt. A ja som z firmy neodchádzal. Ja keď som išiel po 6 rokov, čo som robil v firme na Rande, tak som zistil, že nemám civilné oblečenie, iba obleky že to, tie veci, ktoré pred šestimi rokmi som nastúpil do firmy, sú mi malé mm -hmm. a musel som si zajsť v obleku kúpiť do Sporty si má v Čechách mm, civilné oblečenie, aby som mohol ísť babu na rande. Lebo však som ju pozval do kina a v obleku, a v obleku, tam, no. a v obleku tam určite nepôjdem. Takže ja neviem, ja... Ja som brutálny vorkohlík. Aj dneska. Ja idem spať o druhej a stávam o šiestej. Ja denne spím 4 hodiny. Uh -huh. A ne tam si nespal? Tam, asi... tam som spal približne podobne, ale len, bol v robote, len som bol v robote. A to bolo to najhoršie. To bol pretože, taký prvý. Pozor, to bolo najhoršie pre tých zamestnancov, lebo tým, že som bol nonstop v robote, ja som sa napríklad prebral o druhej som bol vyspatý, tak som išiel kontrolovať sklad. A teraz si predstav, že niekde robíš v robote a vieš, že najväčší s terorista, Hitler, Hitler, hej, s takou prezivkou, je tu, on tu býva a hoci kedy môže prísť na, na kontrolu, pretože mm -hmm. ja som bol oko majiteľa a všetko, čo sa tých skladov riešilo, tak ráno na porade som dával reporty z toho, že čo sa mu v tom sklade robilo. Hej, ako fungovali majstri, ako fungovali manažery, ako fungovali ľudia. Takže oblúbenosť žiadna, ale vravím, prišla tá únava, lebo po tých desiatich rokoch ja už som bol si brutálne unavený. Ja som, e, a to sa k tomu dostanem teraz vlastne, e, rozpadol sa mi vzťah s mojou partnerkou, s ktorou som mal e, dve deti. A kvôli nim som už tie posledné dva roky tú robotu robil. A tým, že sa ten vzťah rozpadol, tak pre mňa to bolo také oslobodenie. Už tú chvíľu som začal rozmýšľať, že dám výpovede od všech. Že už nemusím to uh -huh. riešiť, hej? Není vzťah. Partnerka povedala, že sa stá... zaujímam iba o robotu, mala v podstate pravdu, uh -huh. lebo však Bobby Vorkoholik si ste som sa presťahoval na byt, bývali sme v byte, nič nám nechybalo, peniazy sme mali dosť všetkého, ale pán, partnerke chýbal partner, ktorý byl od nevidím do nevidím v robote, keď nerobil šefa bezpečnosti v logistike, tak ešte robil navyše aj šofera a celý vzťah išiel do, do Kelu. Takže rozpadol sa vzťah robota už bola robená to posledné dva roky v rámci tak násilu, už som bol fakt brutálne unavený. Žiadne voľno, žiadne dovolenky, či si bol chorý, to nikoho nezajímalo. A raz si išiel na dovolenku, to, to, môžem prezradiť. Hej, no, a aj som z nej prišiel, lebo mi bolo povedané, že keď, keď sa okamžite nevrátim, tak sa nemusí... Jestli sa okamžite nevrátiš, tak sa nevráce vôbec. Takže no. bola otočka. Bola otočka a vrám, to sú také veci, že na jednej strane človek sa nad tým pousmeje dneska, ale ja vôbec nechápem a neverím, že som taký život dokázal žiť. Mm. Ja dneska zostupom so času ne neverím tomu, že ako mladý som sa chodil biavať a robiť také kraviny. Proste do dneska si to neviem vysvetliť, že, že čo, čo, čo bolo na tom také zaujímavé. A do dneska si neviem vysvetliť, ako som mohol 10 rokov robiť vo firme, absolútne nevnímať život, realitu. realitu. život mimo. ja som z firmy odišiel iba, keď som si kúpiť jedlo do chladničky. A musím uznať, že dneska robím asi to isté. Čiže treť zlom nastal tým pádom? Prvé, prvé, bolo, prvé bolo ten rozpad, potom tá únava a Chcel som patrý, len... ja mi to vypadlo. Chcem si ísť naspäť možno na Slovensko? Uh, no, začať niečo iné, určite. Od znovu. Určite, začať niečo iné. Čiže tam nie, si zanechal... No, poviem to, nie, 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 áno, by to nebolo pravda. Ja som skôr chcel sa vrátiť na Slovensko, začať tú istú robotu, čo som robil tam, len tu som natrafil na to, že tu nikoho nezaujíma. Že... Či sa niečo chráni alebo nie, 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 počkaj, nikoho nezaujímalo, čo som robil. A čo viem a aké mám skúsenosti, tu každého, keď som išiel na pohovor, a to som bol rád, že keď ma niekde zavolali na pohovor, tu ma ani nezavolali na pohovor, hmm. lebo som nesplňoval základné kritérium. Škola. A to je nejaká vysoká škola a podobne. Rozdiel medzi Slovenskom a zahraničím je taký, že tam ich vzdelanie nezaujíma. Tam zaujíma, čo výsledky. vieš a čo dokážeš, aj, čo výsledky. Tu zaujíma každého len škola a čo potom dokážeš v tom zamestnaní, to fakt nikoho nezaujíma. Hmm. A to poste, zvyč, Zvyčajne, a to nechcem akože nikomu kriviť, väčšina nejakých uh, flekov, dobrých, a to ja som nepýtal dobrý, ja som pýtal flek, kde by som mohol naozaj robiť, reálne. Tak sú rozdané po Len Tu A ochrana majetku tu tiež mi nepríde, že by bola nejaká uh -huh. priorita na Slovensku. Čiže si zanechal si v, v Čechách absolútne všetko? Áno rodinu, prácu a tak ďalej. Prišiel si naspäť a pretlkal si sa tu asi nejaké obdobie? Nastúpil som, nastupil som uh, do sbs ku známemu, bývalému riaditeľovi na kraji po, po policie. Uh, tam som robil obchod aká dva mesiace. Keď som dostal výplatu, tak som pozeral, že či to je len záloha. Hmm. Zrazu úplne uh, iný No jasné, Dostal som výplatu, že 600 eur a ja som myslel, že som dostal zálohu na plat. A čakal som, kedy mi príde výplata. A potom mi dal nejaké také srandovné listky, že, že stravné, mm -hmm to som ako manažer nikdy nepoznal. Ja som vedel, že niečo také existuje, ale nikdy som to nemal hej, v ruke. bublina, takže... Uh, ja, ne... hej, ja som mal kartu, všetko som mal na karte a nikdy som neriešil. No a potom som sa pýtal mami, že ako to kart... Lebo to som fakt nevedel, že ako to funguje. Tak keď mi vysvetlila postup, že prídem niekde do obchodu a že to tam dám a za to dostanem jedlo, tak som jej to ochotne dala vraj. Mami, prosím ťa, môžeš to použiť, ja proste aj. pre mňa to bola hamba, hej, že chodí teraz s nejakými pridelovými lístkami, alebo jak, jak sa to, strávne lístky, hej, zrazu to bolo úplne iné. No a uh, potom som dostal dve tieto výplaty, aj vravím tomu majiteľovi, lebo však to bol zároveň aj kamarát, Hej, a s nami, to nebol len taký, že a viem, že to čo je za výplata. V ak šefty som nahnal, šefty som zohnal a to sa nepočíta. No ale tu na kysúciach to je taký bežný plát a čo by si chcel. No tam som povedal, že dobre, tak pôjdem robiť SBS kara do, do, do Bratislavy a v budem mať raz toľko. A pri som bohu, mal som raz toľko a nebolo to žiadny problém, akurát bolo treba robiť hodiny. No a tam som v podstate chvíľku robil aj na ministerstve dopravy Uh, pán počiatek nás tam mal ako ochranku, takže tam som za chvíľku potlkal, no a potom som prestúpil do takej uh, známej agentúry. Ne musíme menovať. Uh, ako chludne. Hmm. No a je spojovaná s jedným tým kajúcnikom, no a tam som robil obchodiaka, dá sa manažera, manažera uh, SBSK, robota sa mi páčila, všetko bolo v pohode, aj platené to bolo, e, manažeri, všetko bývali policajti, alebo takí akože fundovaní ľudia. Mm -hmm. Musím povedať, že čo sa týka manažmentu, že e, bomba, veľmi dobre sa mi robilo, len vtedy e, som mal problém s so ožlučníkom, ten e, ten priebeh celé, celého toho bolo veľmi nepríjemný a na, nakoniec to nebola klasická operácia, ale cez celé brucho ma rezali, a, takže som nevidel šoférovať, takže túto funkciu som akože vstál a išiel som robiť klasického SBS-kara a vtedy som začal rozmýšľať práve nad tým projektom, že čo, čo by som mal urobiť, aby som mal niečo vlastné, čo by ma naplňalo, lebo mal som obrovské skúsenosti, mal som obrovské vedomosti mal som víziu a... A vznikla háka. a... poznajú ľudia? Áno. Na momentálne sme číslo koľko nájdených aut? Ďaka členom skupiny HK máme momentálne nájdených 352 ukradnutých vozidel a pre mňa to je obrovský úspech. Čiže 352 šťastných príbehov. Áno. A cez tisícka vozidel, ktorá ktoré, sú buď, ktoré boli nevrátené alebo neprepísané. To podotýkam, že nedávame to dohromady. Hej? Kradnuté vozidlo, nájdené ukradnuté vozidlo dávame zvlášť a cez tisícku máme vozidlo, ktoré sme našli, ktoré boli nevrátené, že nikto niekomu požičal, on mu to auto vrátiť nechcel alebo neprepísané a podobne. Tú robotu poznáme všetci na Slovensku aj, aj o čo ide. Takže skorej by ma zaujímalo, Hlavne asi za to posledné obdobie, lebo však keď niečo vzniká, tak si plný toho nadšenia, uh -huh. to je jasné, prídu tie prvé úspechy, ktorých došlo enormné množstvo, tých úspechov prišlo. Pri veľa z nich sme boli spolu na tých miestach, keď sa našli tie auta, takže to poznáme, veľa reportáží sa urobilo, ale všetkého niekedy je dosť. Cítiš sa už aj tu. Niekedy vyčerpanie alebo už máš to tiež v úvodzovkách plné zuby. Keby sme sa nepoznali a by sme sa o tom nerozprávali, tak by som možno povedal niečo, čo by nebola pravda. Povedal by som, že nie, všetko je v pohode, zvládam to, nie som unavený a podobne, ale realita je taká, že už aj tu som unavený. Realita je, že občas by som chcel vypnúť, ale nie úplne ideálne to ide teraz som vypnutý asi hodinu, čo spolu sedíme a už teraz viem, že keď zapnem ten telefón, tak tam budem mať možno 2-3 nepriaté hovory, ale naskakujú, naskakujú, mi otázky, žiadosti o pomoc a podobne. Minimálne viem teraz o dvoch ukradnutých autách, kde čakám informácie od majiteľov, aby som ich nahodil. Takže prúser je, že roboty je strašne veľa. Presne k tomu smerujem, že tí ľudia ani netušia, čo to všetko obnáša. Obnáža Myslia to. sa, že zavolajú a píšte ukradlivé auto, týmto končí, ale týmto absolútne nekončí, týmto len začína. To, to, čo, to, čo vidia ten finál, že buď nájdené ukradnuté auto alebo nejaký príspevok, ktorý vyskočí na skupine, to je 0 0 nič. Hej, to je možno percentuálne vyjadrené 10% roboty. Je tu okolo toho strašne veľa lietaček. Brutálne veľa sa musí odpovedať. Ľudia sa pýtajú nielen v súvislosti s krádežami vozidel, nielen v Hľadajú také záchranné koleso. Tak, a oni riešia strašne veľa, že podvedli ho, rodina ho oklamala, partner ho oklamal, kamarát ho oklamal, tam taká nezvestná osoba, tam taká nezvestná osoba, tam ukradnutý bicykel, tam uh, podvoz podvod za autom, tam ukradnuté auto. Koľko Keď... denne robíš? No, minimálne 150 správ denne. Ale vravím... Hodin. Uh, hodin? Andrej, zoberieš môj telefon, tak Facebook ty vieš, že občas ti pošle, že koľko hodín si na Facebooku. Tak ja mám teraz, pre že 7,8 hodiny. Len na Facebooku? Len na Facebooku. A to teraz ešte nevravím o správach. Ne? Lebo to je messenger. To si ne. nepočíta. Takže... Takže si unavený. Som. Chcel by som dovolenku, chcel by som to vypnúť, ale... No, nie, nie so ani to. Ja, ani ty, keď sme na tých úvodzovkách dovolenka, nedovolenkujeme. To, to poznáme, že robíme stále. Takže viem sa ti my sme, cítiť. My, my sme do dosť veľkí parťaci. Uh, vieš, že keď sa niečo deje, tak komunikujeme, dávame si vzájomne informáciu, lebo cez Haku prúdi strašne veľa informácií, ako aj od policajtov, tak hlavne od členov skupiny, ktorí niečo vidia. Uh, oči sú všade. Tak, oči sú všade kriminalita nespí a ty ako reportér a ako správca, správca informácií tiež proste nemôžeme si dovoliť spať. Môžeme ísť domov, hej, ako aj ty ideš zo štúdia domov, ale keď si niekto zatelefonuje, že je problém, alebo dostaneš tú informáciu, tak sadáš do auta a zhľadneš kameramana, ktorý tam príde, aby si to urobil. Takže neexistuje. Neexistuje žiadne, že voľno, neexistuje žiadna dovolenka, Neexistuje žiadna náhrada, lebo aj keď aj vás je veľa tých reportérov, tak proste máš službu, tak ideš ty. A keď niekto je chorý, tak ideš ty. Však aj keď... Poľko... No ľudia netušia, čo to obnáša. Nie, ľudia, nie. Ľudia... Absolutná strata súkromia, no. absolútna strata rodiny. Ale pozor, tu je ešte medzi nami troška rozdiel. Ty si dobre platený, alebo aspoň myslím, a my to, my to robíme preto, aby ľudia nás nemohli obviniť, že sme boli nečinní, že sme neurobili. Presne tam smeruje moja otázka, vej, že Na jednej strane pomôžeš momentálne 355 ľuďom, hej? Zoberieš 353. 353 a zaokrúhlime. Bude 3, až 3 363 tak máme pozvánku. Máme pozvánku k pani Žilinko, že no. to oslavíme. Takže máš teraz 353. Uh, Áno. A uh, ľudia si asi myslia, že ty z toho žiješ, hm? hej? Alebo že celá tá Kupina, tá komunita ľudí si myslí, že že ty z toho máš peniaze, že, že kvôli tomu to robíš. Ale mám bohatého kamaráta. Ten, ten opak, opak je pravdou. Ja. V konečnom mám... dôsledku, že reálne toto ľudia podľa mňa nevedia, že, že ty to robíš za nič. Mám bohatého kamaráda, ktorý ma zamestnal ako administratívnu pracovnú silu. Dal mi zamestnanie, som u neho zamestnaný, mám tisíc eurový plat a nič nerobím pre ňo, a len sa, aby som robil haku A túto robotu takto platenú mám dva roky, háka existuje 6. A túto ponuku mi dal on, keď po štyroch, keď za mnou pravidelne chodil, keď videl, v akom som bol stave, že chodím do normálnej roboty, popri tom robím háku, tak vraví, toto robiť nemôžeš, ty dostaneš inkvart, za chvíľku tu zdechneš a bude po projekte a bude po tebe, zamestnám ťa ja, Uh, budeš mať trošku viacej času na seba uh, a budeš fungovať. Takže prvé 4 roky som uh, nielen, že chodil do riadnej roboty, ale ešte som financoval Haku. A, a teraz... Ťa už stala, za, te, za to obdobie, od ktorého vznikla? U uh, haldu peniazy. To... Budeš to spočítať? Chceš, aby som prišiel o ďalšiu rodinu? To je, takže, hodne, takže to, je hodne blbá, to je hodne blbá otázka. Ale aby mali ľudia aj predstavu, lebo nič ti nepadlo z neba, vieš? Ja viem, to... ľudia môžu mať predstavu, ale keby to tá mladá teraz počula tú cifru, čo by som... Dá sa povedať, že strašne veľa peňazí. aj predal som, majú to, aj všetko možné, veľa sa do toho natisklo. A to, aby si... Poval. Aby to fungovalo. My sme dokonca platili na začiatku ľuďom peniaze za to, že našli ukradnuté auto odsúzie. Čo ani nevedia možno tí ľudia. Nie, však. Tý, no vedia, alebo... Ale myslím tí, ktorí... Tí, ktorí vstupujú do skupiny boli teraz... to auto hej, napríklad. Nie, no, Oni sa o to ani nejak nezaujímali, hej. A veľakrát sa stalo aj to, že ti asi ľudia chceli dať peniaze za to, keď, keď sa našlo to, to auto, To, to musím ale... povedať, že je to veľakrát, že aj chcú, Dalo by sa to rozdeliť tak pol na pol, ale to odmietame v žiadnom prípade. Nebudeme od nikoho brať peniaze, lebo tento projekt požíva veľkú podporu od ľudí, veľkú, požíva veľkú dôveru a nerad by som bol, aby si ľudia potom mysleli, že vznikol len na to, aby sme zarábali na tom, že nájdeme niekomu kartu, to, že nás platí. Čiže musí to zostať také, že nebudeme od nikoho brať žiadne peniaze a tedy nám budú ochotne pomáhať. A vtedy bude ten projekt úspešný. Keby sme za to brali peniaze, už by sme boli nejaká firma a už by som to ani ja nevedel nazvať. Ani vnútorne by som mm. to tak necítil, že pomáhame, lebo však zarábame. Keď, keď poskytuješ službu a zarábaš na ňu, to není pomáhanie, to je u mňa zarábanie peňazí a nejaká firma. Ale ja nechcem byť firma. Ja chcem mať občanské združenie, ktoré nebude od nikoho nič brať a bude vyslovene pomáhať. Nemusíme teraz tak do detajlov ísť, lebo no. asi sa to ani nemôže úplne povedať, podľa mňa. Mal si ale ponuku na odkúpenie haky? Bola ponuka. Štedra? Veľmi štedra. Nemusel by si robiť? Nemusel by som robiť, možno do konca života. Napriek tomu? Dneska... Dneska si pokladám otázku, či som dobre spravil. To všetko asi súvisí aj s tou vyčerpanosťou a, a, s tým, a s tou chuťou, že... Ale na druhej strane sklamal by som strašne veľa ľudí, keby som ten projekt predal. Vtedy sa fakt ako rysovala veľmi pekná ponuka, zahraničná ponuka. A ja som sa za rozhodol zahrať babák, nepredám nič, nechám si to a aj keby to nikdy potom nemalo v nejakú hodnotu alebo to, tak vnútorný to pre mňa hodnotu bude mať. A aj pre ľudí to vnútornú hodnotu má. Lebo tí ľudia, ktorí sú na tej skupine, tam nie sú len, že ako členovia, ale... Veľa fake. z nich sú už priatelia. Áno, veľa z nich sú priatelia. S veľa ľuďmi som sa spoznal tak, že za bežných, za bežných okolností by sme sa nestretli. V živote by sme si nevybudovali také úprimné uprímne a otvorené priateľstva. Ja si myslím, že Haka mi strašne veľa vzala. Vzala mi veľa financií a vzala mi veľa e, súkromného času. času. A zdravia. Aj zdravie možno, určite, v nejakom ohľade, ale ešte stále si myslím, že viacej mi dala. Dala mi super kamarádov, dala mi super partnerov, ako... Mm, nemyslím si, že som stratový. Po tej ľudskej stránke som určite... Určite hrubo plusový. Keby teraz tá ponuka prišla, tak urobíš to isté alebo urobíš niečo iné? Stále by som si trval na tom, že nie. A nie kvôli sebe. sebe. Sebe aj rodine by som pomohol. Ale podrazil by som ľudí. A ja by som proste na to nemal. Radšej teraz, ako vyznie to možno blbo, ale radšej byť chudobným bezdomovcom ako e, človekom, ktorý má chodiť po ulici a tváriť sa, e, že je majster, lebo má peniaze a ľudí sklamal. Ja nemôžem predať náš spoločný projekt. To nie je len môj projekt. To je projekt tých ľudí, ktorí tam sú na tej skupine, ktorí pomáhajú. Oni so mnou niečo budovali, teraz nevrajím vyslovene o Haka týmu, že je môj najbližší, ale tí ľudia. Veď oni nahádzajú auta do tej aplikácie a ja kontrolujú, oni mi pomáhajú. Oni to budovali. Oni, strávia tiež svoj čas na tej skupine, keď si píšeme rôzne komentáre, keď komunikujeme. Veď ja by som im zobral niečo, čo majú radi. Ja uh -huh. by som im zobral aj, je to... aj kus ich života, lebo však oni sú tam, tam je strašne veľa ľudí, ktorí sú tam, že 5, 4, 3 roky. Zas si predstav, teraz poviem, poviem to tak možno blbo. Niekto by kúpil Jojku, Ty si tu, ja neviem, 6 rokov máš vybudovaný sťaku kamarádov. A on by ju kúpil a zrušil by ju. Asi by som ostal No. A sklamaný. Dávate tu do toho obrovské srdce. Dávaš do toho robo... Ja viem, že sa to ťažko povrnáva, lebo vy máte ako komerčný zmysel. My máme tak trošku ináč nastavené, mm -hmm. že, že pomáhanie. Ale významovo, ja k tomu mám vzťah ako k svojmu dieťaťu. Aká je moje dieťa? A ako by som mohol predať dieťa? A to dieťa napriek tomu, že sa ti x krát vyhražali a bolo to na hrane. Áno. Aj veľakrát to bolo na hrane. Veľakrát to bolo tak, že sme boli nepochopení od policajtov. Veľakrát tam je toho strašne veľa, že, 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 čo je veľa mínusov, čo je plusov. Vždycky sme chceli byť aj opora, že aj partneri s tými policajtami. Tým sa stretávame asi obaja, Áno. že sú skupiny ľudí alebo aj policajtov a tak ďalej, ktorí sú k nám Veľmi milý, ústretoví a nápomocný, lebo takisto si myslím, že aj opačne im vieme pomôcť. Nie ano. len oni nám, ale aj my im. Ano. Ale presne sú skupiny ľudí, keď dojde a obidva sme tam napríklad, to sme zažili x-krát a kurutíme hlavami a nechápeme. Áno, lebo... Ja, ja nechcem povedať, že niektorí by aj spolupracovali s tou opačnou stranou, lebo sú určite aj takí policajti. To mi nikto nikdy nevyhovorí, že všetci policajti sú čestní, aj keď ich je drvivá väčšina čestných. Tak to je všade, či to je... A, uh, presne, hoci taxikári, ja predavači, ja novinári, ešte... tak to je proste všade. Ja môžem byť ešte rád, že u nás za 6 rokov ešte nikdy nebolo nič také, že by náš člen HK týmu, HK týmu, hej, priamo mojich ľudí niečo vyviedli. Chvála pánu Bohu. Hej. A ja si to hej. viem živo predstaviť, že aký, prúser, vnútorne by som to cítila ja. A hlavne prusér. by to zle vyzeralo. Hej, hlavne by to zle vyzeralo. A to isté sa nedivím policajnému prezidentovi alebo ministrovi, že keď policajti niečo vyvedú, lebo vieš, 90% alebo 95% policajtov sa tam snaží a potom tam príde nejaký, nejaký žebrak, ktorému je úplne jedno, že tí jeho kolegovia robia nočné, ťahajú šichty a neviem všetko, aby odhalili úspešne prípad a celé to pokazy. Ale vravím, sú aj takí, že nielen, že Nielenže robia zle aj u policie, ale aj vyprávajú nejaké veci také, e, alebo rozprávajú, aby som bol spisovný, rozprávajú na nás nejaké veci a, a to ťa len potom zamrzí. Hej, že... Ideš im na ruku, hej? Nie, že sa im vtierame, my sa im nevtierame, lebo tá služba, ktorú my robíme, není pre policiu. Tá služba je pre občanov, hej? Čiže oni si náhlasia krádež alebo nejakú trestnú činnosť na policiu a potom sa môžu obratiť aj na nás, že sa snažíme tiež pomôcť. Mám v živej pamäti aj taký príklad, keď sa našlo auto, alebo sa riešilo kromto auto, boli tam náhravky, z drogového biznisu Áno. a napriek tomu sa to niektorým dotyčným policajtom nechcel riešiť a ignorovali to. E, nielen ignorovali, že tam boli aj drogy a chytilo chytil sa nič. to a zahodilo sa to do koša. A keď som to reklamoval, keď som to Ešte reklamoval, tak mi povedali policajti, a sú to tvoje drogy? Hej. Tak som sa nasral, chytil som telefon, začal som volať na 158, rovno pred nimi a hovorím, pošlite mi tu normálnych policajtov a týchto trotloch si hoďte to odveste. No. Oni, že, že čo sa stalo? No vravím, tu sme našli, je tu majiteľka auta, e, preberá si auto, sú tu drogy, po, policajti to odmetli spísať a vyhodili to do koša. Inú hliadku nemáme, musí vám stačiť to, čo tam je. No potom sa to riešilo samozrejme. Jasné, to vieme, že sa to vyriešilo, len v takýchto ale... situácii je X. Aj bolo X a takýto polem pod nohy tiež bolo X. Ja osobne stále hovorím, my máme nadštandardne dobrý vzťah s policiou. Nie, že by nás skrýla v ničom, alebo aby sme mali výhody, ale fakt, keď zavoláme, ohlasíme nejakú trestnú činnosť, prídu, nemajú žiadny problém, poďakujú, komunikujú, vzájomne si dávame informácie. S kriminálkou úplne perfektný vzťah. Úplne, že perfektný vzťah. Tak razy sme mali akcie dopredu. Že, že týždeň dva som vedel, napríklad tá Leopoldus, akcia, som mal dva týždne dopredu, že tá akcia bude. To sme boli pravdepodobne no. Dopadlo no, to, ako to dopadlo, boli odsudení. Ek, ktorý... ale, ale vravím, cez všetko, že som ťa prerušil, cez to všetko sú aj tí zlí policajti. A tí robia zle. Aj policajtom, a aj... Aj nám, aj Či nám. tebe, ale Presne tak. Nedá sa nekej tak robiť, ale už sme si za tie roky asi zvykli. A tiež si čelil, ešte sa vrátim k tým výhražkám, aj nejaké diskreditácie a tak ďalej. No, zažil som si svoje. No. To, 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 si pamätám, to mám tiež živé pamäti. Ale vráťme sa možno ešte, a týmto aj ukončíme, k tým, tým prípadom s tým šťastným koncom, že čo teba napríklad tak zahrialo pri srdci, Samozrejme, že každý to nájde na auto, ale mm -hmm. tých prípadov bolo fakt veľa a niektoré také, že ty kokos, toto bola, to bola pecka. Mňa napríklad osobne, tie sme boli tiež spolu, tak keď si spomeneš na tú Petržálku na, na Panonsku, keď tam ten chlapík teraz nemyslím ukradnuté auta, ale prišiel, zapálil tam auta nové mm -hmm. a tak ďalej bol na úteku, podarilo sa ho nájsť, podarilo sa ho odsúdiť dokonca, sice už je vonku, čo mám informácie, to možno aj nevieš. Viem a vieme asi, že je to zaujímavé s ním, keď je vonku ale toto bol taký prípad, že, že, že povie si človek, že wow Každý z nás má trošku iné vnímanie toho A ja som pozeral tvoju a nie podcast tú, re, tú, re, tú komunikáciu so Strižkom veľmi pozorne som vnímal, čo hovoríš ako prežívaš tý, tú prácu v teréne a pre mňa ani nie je dôležitý ten adrenalin. Hej? Čo s tvojho som vycítil, že u teba to hrá dosť veľkú rolu ako u reportera. A u, mňa, u, mňa, to wow je kopu to pozitívne v tom slova zmysle, že ten človek prejaví emócie u najdeného ukradnutého auta, u nezvestnej osoby, u u nájdenia niečoho, k čomu má citový vzťah. Mm -hmm. A málo je známe, že Haka aj veľa, eh, alebo aj robila veľa, teraz už Dobročinný pomenej, akcii. dobročinných akcií a kamaráde, to ti poviem, že keď už mňa dokázalo niečo rozrevať a, a emočne naplniť, tak to už je niečo. A toto, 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 toto bol ten úplne pre mňa najviac hnáci eh, motor úplne na záver, čo môžem povedať. Aká mi dala zo, všetkých, zo všetkého, čo som v živote robil, to najcenejšie. A akože to najlepšie. Že si to strašne vážim. Že som vlastne takú šancu dostal. Hej, od života. Ja som ako dieťa, ešte keď som nebol ten, ten vyvrhol sprostý, tak som chcel vždy robiť domové dôchodcov, vždy som tak mal pomáhať. hlavé a že budem pomáhať. A celý život som bol nespokojný sám so sebou, že som nič nedokázal. A to je úplne jedno, či som zarábal veľké peniaze, že som e, robil na vysokej pozícii. Ja som v živote nič nedokázal. Nech som bol akokoľvek finančne úspešný, nech som bol akokoľvek e, e, ináč úspešný, ale teraz som úspešný vo vnútri. A je mi jedno, že čo si o tom myslia ľudia, že si povedia debil, robí to zadarmo. Mne to je totálne jedno. Pre mňa vnútorne som úspešný. Mňa naplňa to, že konečne robím niečo, čo ma baví, a z toho dôvodu to budeme robiť dovtedy, pokiaľ sa to bude dať minimálne zo zdravotných dôvodov. Hej. Keď príde už nejaká choroba, táto vedieť robiť nebudem. Ale v tomto som možno taký sebec. Mňa to naplňa práve preto to robím. Nerobím to možno ani kvôli tým ľuďom, hej? že ho finále, no teraz mu musím zachrániť auto. Ale mňa to proste vnútorne nabíja, že môžem ísť pomôcť, že môžem priložiť ruku k dielu a toto je úplne to alfa omega. A z toho vychádzajú potom tie krásne príbehy, keď sa podarí nájsť, keď sa podarí pomôcť, keď sa podarí niekomu kúpiť drevo, lebo nemá drevo, keď sa podarí pomôcť uh, mamičke, lebo uh, niekto jej uh, nedá ani korunu hej, na jej deti, alebo jej base a ona má tri malé deti a teraz nemajú čo jesť, uh, nikto není. Hmm. zrazu príde, raz mi napísal, len, len príp, taký malinký príklad za všetkých. Napísala mi pani, že potrebovala by 200 eur, aby mala jedlo pre deti, že teraz proste mala také vydavky, že je úplne hotová, že či by som jej nevedel nejak pomôcť, že by mi to splatila. Urobil som príspevok, Andrej, za hodinu sme mali 2000 eur, normálne som zobral dvoch členov, napísal som, do je ochotný so mnou ísť, odhozdate peniaze, dva členovia skupiny išli so mnou, na to som mal vidieť, úplne hotová. Nie, že 2000 sme doniesli. A už som musel písať ľudia, stop, neposielať. Nee. Už, už to prekročilo to, čo sme chceli dať. Takže ja môžem pomáhať. Ľudia mi dali dôberu zo začiatku. To bolo boj. Boj, lebo nedôbera. Ani sa ne, nečudujem tým ľuďom, že nemajú. Teraz tú dôveru mám, keď tam niekto príde nový a začne vypisovať kraviny, tak tie ľudia sa za nás akože aj postavia a aj my si že sa báť nemusí, že už fungujeme 6 rokov a že toto nie je Hej, počkaj, organizácia. No a ja som dostal od ľudí dôveru a ja môžem pomáhať, ja som najšťastnejší človek. Ja keby som zomrel zajtra, ja ti pravim, že keby sa mi mal premietnúť život, tak úplne v pohode. Ja už teraz s týmto absolútne žiadny problém nemám. Hej? a to je aj, vnútorne to aj trochu pocitujem, že to je aj takéto očkodnenie že keď som bol mladý a, a ešte keď som niekomu ublížil aj u tej bitky ja, ja, ja si to furste hlavne neviem dostať hej? ja to do dneska nechápem hej? stále sa k tomu vnútorne vracam, že ako jak môže byť mladý človek, tak sprostý vidíš, všetko zlé sa na dobre obratilo a z tvojich slov mám posledných zjomriavky a viac ľudí takých ako si ty, viac si pomáhať vo svete a medzi, medzi priateľmi, možno aj nepriateľmi. A ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Toto bol Štefan Farkas z HK. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Dúfam, že sme divakov nenudili a prajeme vám všetko dobré, najmä pevné zdravie. Držte sa, priatelia. Dovidenia. Dovidenia.